prečíslenia, ukazuje sa mu tam Sekera na opačnej strane, Radivojevič, gól! 2:0, vedie Slovensko! Radivojevič, ukazuje sa mu Kopecký, gól! Radivojevič 4:3. Príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého peč, vedieme 1:0 nad Kanadou. Hudáček ešte prihráva spätne, tu je Miroš Šatan, príležitosti, gól! 2:0, Miroš Šatan. Spoločne s Bartovičom aj Mikušom, dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičova šanca, gól! Vyrovnané 3:3, chlapci, paráda! Nadviazal, nadvezoval na skvelé výkony z Popradu, gól! Hancušov ten Sekerovej strely, vyhrávame 4:3 nad Kanadou a sme v semifinále, Kanada vyradená z turnaja, o čo sa postarala naša reprezentácia, nádherný helsinský turnaj pre slovenský hokejový tím. Všetky zápasy, čo sme tu vyhrali ako mužstvo a musíme tak pokračovať ďalej. Nie je koniec, ideme do semifinále a samozrejme v každom zápase chceme vyhrať, takže bude to ťažké samozrejme, ale sme na dobrej vlne, tak musíme takto pokračovať. Teraz sa dostáva až do útočného pásma, Šatanov gól! Vedieme 1:0! Kanec vyhral púly a je vyrovnané po Brolíkovej strele. Okamžitá blesková akcia českého týmu. Ktorú zachytil Hancuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miroš Šatan. Gól! Gól! Poslabený gól Mira Šatana. Ešte sa tam ale naskytol Krzí, Hudáček, Hudáček, gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry. Slovensko je vo finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku. Neuveriteľné veci sa stali skutočnosťou v Hartmann Aréne. Hudáček, príležitosti, Havard, neviete, ešte tam dôrazne pracoval aj Dominik Hradák, vedieme 1:0 nad Američanmi. Radivojevič ide do prečíslenia, ukazuje sa mu tam Sekera na opačnej strane, Radivojevič, gól! 2:0, vedie Slovensko. Tatara, Šaková prihrávka, Bližňáková tutovka, ešte Sekera môže strieľať, gól! 3:1, 6 sekúnd pred koncom. Ešte 40 sekúnd potrebuje vydržať slovenský tím. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje! Nebol to Mikuš, bol to Miroš Šatan. Sekerová strela, gól! Vedieme 1:0.
Získu príležitosť, ktorej Radivojevič uspel 2-0. Dvíha vietor do duší. Nech Bože dá, veď my na to máme. Nech Bože dá ten víťazný gól. Nech Bože dá, veď dobre Korčovský hral významný gól! 1-0, Milan Bartovič otvára skóre. Aj keď sú už na Hral kole. Denovikárovi, náš kapitán, gól! Prestrelil Ieta cez cloniaceho Michala Hanzuša. Pre nás nič Ale získal tu Radivojevič, ukazuje sa mu Kopecký, gól! Radivojevič! opitý. Nech Bože dá. Príležitosti Radivojevič, gól! Kopeckého peč! Vedieme 1-0 nad Kanadou. Hudáček ešte prihráva spätne, tu je Miro Šatan, príležitosti, gól! 2-0! Miro Šatan! Spoločne s Bartovičom aj Mikušom, dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičová šanca, gól! Vyrovnané 3-3! Nadväzoval na skvelé výkony z Popradu, gól! Hanzušov ten sekerovej strely! Vyhrávame 4-3 nad Kanadou! Teraz sa dostal až do útočného pásma, Šatanov, gól! Vedieme 1-0! Chytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatnom nájazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslavený gól Mira Šatana. Ešte sa tam ale naskytol drzý Hudáček. Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry.